Takže dobrý večer a aj pre tých, čo teraz prišli. Budem rozprávať o Zero Waste. Zero Waste je, asi by som to nazval, že životný štýl, ktorý hlása to, produkovať čo najmenej odpadu. Aby človek osobne produkoval čo najmenej odpadu. Začnem motiváciou. Výroba všetkého stojí nejakú energiu, nejaké zdroje, myslím ako hmotu, ktorú musíme niekde vyťažiť. A získavanie energie, získavanie zdrojov samozrejme produkuje emisie, vďaka ktorým sa otepluje táto planéta a zároveň znečisťuje iným spôsobom životné prostredie. Tu tento obrázok v strede dole je z juhovýchodnej Ázie, kde sa vyrába oblečenie a farbí sa tam. A tam teda na nejaké štandardy technologické veľmi nedbajú. Púšťajú to farbivo priamo do tých vôd a tak ďalej. Samozrejme sú tu ďalšie príklady. Toto tu je nejaká rafinéria, toto je povrchová baňa. Nájdete aj u nás na Slovensku viaceré príklady takto zdevastovanej krajiny. Za všetky príklady znečistenia spomeniem Žitný ostrov a konkrétne skládku po továrni. V Bratislave bola veľká chemická továreň, volala sa Dimitrovka, alebo teda tak ju všetci bratislavčania volali. Tam vyrábali všeličo, no a keď to zrušili, tak všetky tie zvyšky tých rôznych chemikálií a tak ďalej nahádzali do jednej jamy nedaleko Dunaja. A tá jama samozrejme nebola vôbec prispôsobená tomu, aby poňala takýto toxický materiál. Ten toxický materiál bol síce uzavretý v rôznych pixliach a tak ďalej, súdoch a tak, ale jednoducho oni počase začali tiecť, respektíve sa narušili. To znamená, že teraz máme problém, pretože z tej skládky sa šíri znečistenie spodnými vodami vlastne na celý Žitný ostrov. Tie spodné vody sa tam samozrejme využívajú na poľnohospodárstvo a to znamená, že skôr či neskôr na ten náš stôl sa tie chemikálie dostanú v tej zelenine, čo sa tam pestuje. Dobre, teraz to bola výroba. Odpad, keď niečo vyhodíme, takisto generuje záťaž. Keby sme zobrali skládkovanie odpadu, ktoré je na Slovensku najviac rozšírené, tak samozrejme vytvára to potrebu nejakého miesta, kam ho musíme vláčiť a na tom mieste znečisťuje ten odpad, ako sme videli. Aj veci, ktoré sú pevné, povedali by sme, že vyzerajú neškodne, tak keď ich navozíte na skládku a necháte to tam hniť, dajme tomu s nejakými zvyškami organické zvyšky jedla a spolu s ďalšími vecami, tak tam proste vzniká všeličo, produkuje sa tam častokrát metán, opäť skleníkový plyn, ale zároveň aj iné veci. A nikto poriadne nevie, aké, pretože tam sa vozí fakt kadečo. Druhá možnosť je odpad spaľovať. Tá sa javí ako výhodnejšia, pretože produkuje energiu. V Bratislave je napríklad spaľovňa. Avšak sú to zase emisie, zase nejaká záťaž. Istú záťaž generuje samozrejme aj preprava odpadu. Musíte ho voziť z miesta na miesto pomerne veľké množstva. Opäť emisie, opäť to stojí peniaze, keď už nič iné. No a ďalej môžeme hovoriť, čo sa týka odpadu, o nelegálnych skládkach, ktoré sú na Slovensku dosť rozšírené. To sa stačí prejsť po lese, alebo ísť za dedinu na pole, alebo do nejakého lesíka. Všade to je. A to vzniká v prvom rade kvôli tomu, že teda ten odpad produkujeme a niektorí ľudia ani nemajú toľko chochmesu sa ho zbaviť tým legálnym spôsobom, teda niektorým z týchto dvoch tu hore. A opäť za všetko spomeniem, čo sa týka spracovania odpadu, kauzu Vazal Eco. Kto o tejto kauze počul? Len tak sa pýtam. To je tuto bratislavská kauza a ukázalo sa, že naše OLO, akože firma Odvoz likvidácia odpadu, to je mestská firma, uzavrela zmluvu s firmou, ktorá sa volá Vazal Eco. A Vazal Eco vlastne odoberal od OLA odpad
a vozil ho na také miesto po Dunajských Biskupiciach, ktoré vôbec nebolo ako dezignované ako skládka. Ten Vázal Eko tvrdil, že oni to tam akože recyklujú, ale v princípe to tam len tak vozili. Hej. A jednoducho takisto znečisťovali a jednoducho všetky tie negatívne veci, ktoré súvisia s tým skládkovaním. A ani len nedodržovali tie štandardy, ktoré povedzme bežné skládky, také tie oficiálne musia dodržovať. Hej. Čiže aby ste si nemysleli, že to sú problémy vzdialené, akože niekde na druhom konci sveta a tak ďalej, a proste máme to ešte aj tu. No, čiže tieto dve veci, ktoré som povedal, že výroba a samozrejme aj tvorba odpadu zaťažujú to životné prostredie a preto by mala byť motivácia sa tomu vyhýbať. Ale samozrejme, žiť nejako treba, že? Hej? Treba niečo jesť, treba sa obliekať, treba pracovať, na to potrebujeme kadečo, treba si aj oddychnúť. Hej? Toto všetko platí, čiže ja netvrdím, že by sme sa mali stať nejakými askétmi, hej? A živiť sa pránou, alebo neviem čím. Ale zároveň tvrdím, že tá naša civilizácia to s tou spotrebou ako si preháňa. Hej? S tým súvisia dva fenomény. Prvým je konzum. Konzum znamená, že teda spotrebúvame. Spotrebúvame jednorázovo. Niečo sa vyrobí, my to spotrebujeme. A spotrebovaním môžeme to chápať ako, že to zjeme, alebo to jednorázovo použijeme, teda, že si kúpime kávu v nejakom kelímku a potom ten kelímok odhodíme. Hej? A ten konzum zašiel až tak ďaleko v našej civilizácii, že to je norma. Jednorázové použitie vecí je norma. Hej? To už je ďaleko za týmto tu. Hej? Že nejako žiť treba. Druhý pojem je materializmus. Hej? To je, že my sme sa tu naučili v tejto našej civilizácii, že hľadáme šťastie v nadobúdaní majetku. Hej? Mnohí ľudia takto fungujú, že jednoducho snažia sa zarobiť čo najviac peňazí, aby si mohli kúpiť čo najviac vecí. Keď si tie veci kúpia, častokrát ich ani nepotrebujú, niekedy si dokonca na ne požičajú, napriek tomu, že ich nepotrebujú, tak keď ich konečne získajú, tak pocítia trochu šťastia, nie ani moc veľa, to šťastie je navyše prchavé, potom sa za tým ženú ďalej. Tieto dve veci dohromady, keď spojíte, tak vám z toho vyjde, že to je ohromná spotreba, ohromná záťaž, ktorú generujeme, environmentálnu. A je to neudržateľné. Nie je to proste udržateľné. Teraz informácia. Priemerný Slovák vyprodukuje ročne približne 350 kg odpadu. 350 kg odpadu. Dobre. Zero waste je filozofia, ktorá sa snaží proti tomuto nejako bojovať. Je to vlastne životný štýl. Teraz ja sem za chvíľu dám princípy toho životného štýlu. S tým, že teda túto prednášku som nerobil veľmi interaktívnu, ale hoci kedy sa prihláste, keď niečomu nebudete rozumieť, ja doplním, poviem a tak ďalej. Hej, nie je to žiaden problém. Čiže, možno, že by som sa na začiatok spýtal, že kto vlastne predtým, než ste sem prišli, o Zero Waste počul pred MIPkom? Hej? OK. A kto sa tým riadi z vás? Hej? Aspoň trošku. Dobre. To len aby som vedel, že ku komu rozprávam. Dobre, čiže asi by sme mohli ísť trošičku basic veci. Takže, na začiatku je princíp refuse. Hej? Teda, že Zero Waste hovorí, že to, čo nepotrebujeme, tak to si nekúpime. Hej? To nepríjmeme. Jednoducho nezoberieme si niečo len preto, že to je zadarmo, hej? Pokiaľ to nepotrebujeme. Hej? Už toto je v rozpore s tou našou filozofiou. Dajte niečo niekde zadarmo, ľudia sa potom vrhnú, ešte ani nevedia, na čo im to bude dobré. Hej? Ďalší princíp je reduce. Hej? Teda, že z toho, čo už máme, hej, dajme tomu teraz u mňa doma,
alebo u vás doma v izbe, to je jedno, proste váš majetok, ktorý máte fyzicky, tak sa zamyslíte nad tým, že čo z toho skutočne potrebujete a čo nie. A to, čo nepotrebujete, tak toho sa postupne zbavte. Posunte to ďalej tam, kde by to mohlo byť užitočné a tak ďalej. Čiže toto je druhý princíp, ktorý teda Zero Waste presadzuje. Obidva samozrejme smerujú k tomu, že naozaj nebyť mamonárom. Proste neísť po tom, že čo nepotrebujem. Tretí princíp je reuse, teda keď sa mi niečo pokazí, tak to opravím, alebo keď už niečo nepotrebujem, tak to sa pokúsim použiť nejako inak. A toto je taký nejaký cyklický princíp, že fakt, že veci, ktoré sa mi už nehodia, sa snažím akože repurposenúť na niečo iné. Štvrtý princíp je recyklovanie, teda, že keď už fakt neviem urobiť reuse, tak tú vec, ktorú nepotrebujem, nechám zrecyklovať tak, aby proste mohla byť pretvorená na niečo iné. Posledný princíp je ROT. To je, že všetko ostatné nechať zhniť. Inými slovami, keď mám niečo, čo sa nedá ani zrecyklovať, nejaký odpad, tak mal by sa dať aspoň skompostovať. Zvyšky jedla, ktoré sa nezjedli. Šupky, ja neviem, papier, ktorý už sa nedá zrecyklovať a tak ďalej. Všetko to smeruje k tomu, aby sme sa dostali z tzv. Lineárnej ekonomiky k viac k tzv. Cirkulárnej ekonomike. Teraz, čo to je? Tá lineárna ekonomika, to som tu už naznačil. To je, že my niekde vydolujeme suroviny, potom vyrábame veci, tie distribuujeme, konzumujeme ich, teda ich používame, potom ich odhodíme. Cirkulárna ekonomika je podobné koncepty, len trošku inak. Čiže niečo vyrobíme, distribuujeme, použijeme. Keď už to ale nepotrebujeme, tak sa to snažíme znovu použiť, opraviť, recyklovať. A teda ten materiál, ktorý zrecyklujeme, potom ide znova do produkcie. Toto je niečo, čo existuje len veľmi málo. My by sme sa mali snažiť tú súčasnú lineárnu ekonomiku presunúť viacej k tej cirkulárnej. On sa to nemusí podariť úplne, ale aj čiastkové postupy, alebo čiastkový progres smerom k tomu je cenný. A teda Zero Waste hlása aj to, že to nemusí byť len na úrovni celej ekonomiky štátu, že to je proste niečo, k čomu aj ten jednotlivec môže nejakým spôsobom prispieť. Teraz, k tej recyklácii. Treba to uviesť trošičku na pravú mieru. Mnohí ľudia totižto si povedia, že veď však môj odpad je v pohode, ja všetko recyklujem, ja to separujem, ten odpad, hádžem plasty do plastov, papier do papiera, však to je super, nie? To treba. A vôbec, to je všetko, čo ja budem robiť, lebo naviacej už nemám čas, energiu a tak ďalej. No, tak proti tomu teraz musím trošičku namietať. S tým recyklovaním je to tak, že záleží od toho, že čo chceme recyklovať. Pokiaľ ide o sklo, také, že fľaše a takéto veci, tak čo myslíte, koľkokrát sa dá sklo recyklovať? Do nekonečna. To je pravda. Do nekonečna. Sklo je sklo. Anorganický materiál, roztopíte to, a znova to použijete. Maximálne to musíte triediť podľa farby. To sa hodí, ale inak akože do nekonečna sa to dá. Potom sú tu kovy. Kovy sa u nás akože moc neseparujú na tej úrovni, že doma by sme mali kôž na kov, ale existujú zberné dvory, dá sa to recyklovať. Tak ako je to s kovmi? Koľkokrát sa dajú? Meď, železo, takéto veci. Tiež nekonečno. Sedí. Čo papier? Tak dobre,
Kto si myslí, že raz? Kto si myslí, že dva? Kto si myslí, že viac? Dobre, tak kto si myslí, že 7? Kto si myslí, že 8? Viac ako 10, povedzme. Myslí si niekto, že nekonečno? Nie? Dobre, odpoveď je, že 7 až 8 krát. Hej. Otázka možno znie prečo. My sme tu na informatici, my sme sa mali pýtať prečo. A prečo iba 7-8 krát? Vie niekto? Áno, vlákna už nevedia držať pokope. Čiže recykláciou sa skracujú vlákna, ktoré tej celulózy, a ten papier, ktorý vyrábame ďalšou a ďalšou recykláciou, vie byť stále menej a menej odolný. Posledné štádium papiera je spravidla, že toaleťák a prípadne obal na vajíčka. Obal na vajíčka, keď hodíte do koša na separovaný, teda na papier, tak ho tam v princípe hádžete zbytočne, on sa už proste nebude dať zrecyklovať. Napriek tomu, keď sa ho chcete zbaviť, tak ho tam kľudne hoďte, lebo niekto zaplatil za to, že sa spracuje v tom separovanom zbere. To totiž funguje tak, že každý výrobok, každý výrobca, čo niečo vyrába, musí zaplatiť dopredu samospráve poplatok za to, že sa neskôr ten odpad spracuje. A vy keď hodíte niečo, čo sa má spracovať ako separovaný zber do komunálneho odpadu, tak vlastne za to platíte dvakrát. Raz v cene toho výrobku a potom v cene toho, že vám odvážajú ten komunálny odpad, lebo iba za to sa mimochodom platí. Za odvoz separovaného odpadu sa neplatí, alebo vy priamo neplatíte za to. Maximálne si prenajímate kontajner. Dobre. Samozrejme ešte naspäť k tým kovom. Je jasné, prečo sa kovy dajú do nekonečna. Stredná škola, chémia, proste to rozstavíte a maximálne sú tam nejaké procesy, ktoré čistia jednotlivé kovy od seba navzájom. Čo plast? Koľkokrát? No, s plastom je to veľmi triky. Lebo plastov je veľmi veľa druhov. A povedzme, že bežné plasty, že taký ten PET, z ktorého sú robené všetky fľaše, s nápojmi. Koľkokrát sa to dá zrecyklovať? Raz. Presne raz. A aj to bude tak, že z toho sa nevyrobia nové fľaše. Lebo to sa práve nedá. Z tých PET fľaš vy viete maximálne vyrobiť vlákna, z ktorých sa vyrábajú bundy. Také tie zimné všelijaké. Čiže to, čo sa typicky s našim plastovým odpadom s PET fľašami deje, že oni ich všetky proste postláčajú, naložia na kontajner, to odvezú do Číny a v tej Číne vyrobia z toho tie bundy. Tie bundy potom samozrejme už sa nedajú recyklovať ďalej. Niektoré plasty sú na tom tak biedne, že sa nedajú vôbec recyklovať. A potom sú niektoré, ale nie ich veľmi veľa, napríklad PS plast, to sú tie štuplíky, ktoré sú na tých PET fľašiach. To je akože iný plast, než to PET. To si všimnite, že on je mäkší, ten štuplík trochu, než je ten plast, ktorého je tá fľaša. Tak tie sa povedzme, že dajú viackrát. Čiže tých plastov je strašne veľa druhov a málo ktorý sa vôbec že raz dá. Samozrejme, všetky plasty, ktoré sú v kompozícii s niečím iným. Napríklad tuto mám príklad. Klasický proste aršík od liekov. Je tu nejaký plast, ale zo spodu je nejaká alumíniová fólia. Tak takéto niečo, kebyže aj direkt chcú zrecyklovať ten plast, tak najskôr musia odtiaľ dostať tú alumíniovú fóliu.
Hej? Inak je to proste znečistené a to je priemyselne tak náročný proces, tak drahý, hej, že sa to proste nerobí. A toto tu napriek tomu, že je to z dvoch materiálov, ktoré sú recyklovateľné teoreticky, lebo aj alumínium, aj ten plast, kebyže teda bol, hej, tak sa to proste nedá. Hej. Čiže všetky možné obaly, ktoré sú spravené z takých rôznych kompozitov, hej, že aby proste to malo nejaké vlastnosti, tak keď to hodíte, čo ja viem, do plastov, niečo takéto, lebo mnohí ľudia by toto hodili, hej, proste do plastového odpadu, však väčšina z toho je plast, tak snáď z toho niečo spravia. Hej. No bohužiaľ nespravia. Hej. Všetká recyklácia, navyše, ak je možná, spravidla stojí energiu v preklade emisie. Dobre, čiže z tohto dôvodu, tá recyklácia akože nie je nič moc. Nie je nič moc. A aj v tej zero waste hierarchii je preto až tu. Až preto je tu. Dobre, čiže tá motivácia skutočne je proste netvoriť ten odpad. Hej? To je to, na čo by sme sa mali sústrediť, alebo teda to, čo zero waste hlása. A teraz si určite kladete tú otázku, že ako na to? Hej? Veď to vyzerá strašne náročne, hej? Že dostať sa, povedzme, na takéto množstvo komunálneho odpadu, kľudne to nechám kolovať, keď chcete, hej? Čo všetko v tom je. Len to prosím vás neotvárajte. Hej? Je to tam trošičku natlačené. A sú tam hlavne účtenky, od masla rôzne obaly, takéto. Tuto separátne k tomu mám tie aršiky od tých liekov. To sme si povedali doma, že to budeme počítať separátne, lebo choroba je predsa len výnimočná situácia. Aj keď možno, že za 5 rokov sa ich nazbiera toľko, že už sa to bude dať aj nejako toto, hej? Tak ale bolo tam kopec takých, čo som musel brať kvôli týmto veciam a tak. No dobre, ako na to? Postupne. Hlavne postupne. Celé to zero waste, to nie je žiaden silver bullet, hej, že jedno opatrenie, ktoré teraz, keď začnete robiť, tak akože pôjde to na takéto množstvo. To je skôr veľa malých opatrení. Veľa malých opatrení. Treba si na ne postupne zvykať, ísť takým tempom, aké vám vyhovuje. Hej? Aby ste sa stále cítili dobre, lebo to nie je o tom, že sa týrať, áno? Toto je za obdobie 3 mesiacov, domácnosť, 2 ľudia. Hej? To je komunálny odpad. Čiže k tomuto by som pridal zhruba rovnaké množstvo plastov, hej? Akože v plastovom zbere, k tomuto. A k tomu akože papier, no ten papier to je asi polovička z tohto, ako hmotnosť. A potom je sklo a to sklo, hej, tam záleží, máme pomerne dosť fliaš takých, čo jasné, od piva to sa vracia, hej, takže pivové fľaše, keď vrátite, hej, ja neviem, od Plzne alebo tak, že vám to zoberú naspäť, to je úplne super, lebo to ani nemusia taviť. To ani nie je recyklácia, to je vyslovene, že znovu použitie, čiže to je v tej hierarchii ešte vyššie. Ale napríklad kupujeme olej v sklenených fľašiach. Hoci teraz dúfam, že keď otvoria ten obchod bez obaloby, že tam sa bude dať načapovať nejaký olej. Hej. Čiže skla je pomerne dosť. Hej, skla je pomerne dosť. Takých 5-10 fliaž za tie 3 mesiace, podľa mňa takých ako sklenených rôznych veľkostí. Čiže to je bohužiaľ, s tým sa ťažko niečo robí. S tým, že teda, ja tu všeličo budem hovoriť, to ma len tak teraz napadlo. Vidíte, že ani ja nie som na nejakej nule. Jednoducho, ideál je veľmi ťažké dosiahnuť, ale nejako aproximovať ho to sa dá. No dobre, čiže postupne na to treba ísť. Ďalšie je, že počítaním. To znamená, mať tie veci zrátané. Nehnať sa za úplne všetkým, čo by sa dalo robiť, ale vedieť si spočítať, že aha, keď začnem robiť toto, tak to bude mať väčší impact, tak preto sa na to sústredím, ako keď by som začal riešiť niečo iné.
Či napríklad v prvom kole to, čoho sme sa vzdali, akoby bolo, že tak prestali sme kupovať mlieko v tých plastových PET fľašiach, hej, ale začali sme si chodiť ho čapovať do takého mliekomatu, hej, ktorý tu je v Karlovke. Hej. Je to prechádzka s obsom, hej, totálne to zapadlo a zrazu toho plastu, ktorého fakt boli, že veľké balíky, to je väčšinou najviac toho, čo ľudia majú, tak ten sa zrazu akože zmenšil dosť radikálne. A to celé proste bolo oveľa dôležitejšie opatrenie, akože nebudem si kupovať čokoládky v nejakom plastovom obale. Hej, proste. Keď sa mám rozhodnúť medzi tými dvoma vecami, vyberám vždy tú, ktorá za rovnakú energiu proste dá väčší efekt. Hej, čiže treba to mať zrátané. A ďalšia vec je pevná vôľa, hej, teda, že mať ako nejaké zásady, ale teda vždy podľa svojich síl. Teda naozaj nepreháňať to, aby človek nebol nešťastný. Dá sa na to pozrieť aj tak, že ísť po nízko visiacom ovoci za každým. Hej, vždy viete identifikovať niečo, čo je ľahké spraviť a nebude vás to stáť takmer žiadnu námahu. Keď si na to zvyknete, pôjdete znova ďalej. Hej. Ja to hovorím na základe vlastnej zhruba 18-mesačnej skúsenosti, čo toto sme začali praktizovať. To bolo naozaj presne tak, že postupne. Dnes už mi to ani nepríde, pričom tých opatrení, ktoré vlastne robíme, oproti tomu, že kde som bol povedzme pred 2 rokmi, bolo naozaj dosť, alebo je naozaj dosť. A keby mi ich niekto pred tými 2 rokmi predostrel, že teda toto všetko teraz musíš prestať robiť a to všetko musíš začať robiť, ne, tak by som si ťukal na čelo, že to snad nie, však to nemám šancu si ani len zapamätať všetko. Ne. Ale keďže sme na to išli postupne, tak teraz mi to už ani nepríde a tie veci robím úplne automaticky. Úplne automaticky sa správam tak, ako by bolo treba. Samozrejme, s občasnými drobnými zhrešeniami a výnimkami. Lebo nikto nie je dokonalý. Dobre. Ja to tu teraz mám porozdeľované na také kategórie. Prvou z tých kategórií je nakupovanie. Čiže, čo pri nakupovaní? No, v podstate obmedzovať obaly, ktorých je všetko zabalené. Hej, bavím sa hlavne teda o nakupovaní potravín. Čiže to, čo teda my robíme, je, že nosíme si vlastné obaly na tie potraviny. Častokrát sa dajú kupovať potraviny tak, že proste nie sú v obaloch. Zelenina, ovocie, jednoducho je to tam voľne, potrebujete to dať akorát na váhu. To znamená, to, čo ja v tom momente urobím, je, že mám proste so sebou vrecúško, vždycky, ich mám zo pár, aj keď teraz zrovna nie, pretože s tou nohou nechodím nakupovať. Ale keď idem, tak jednoducho mám takéto vrecúška, oni si ich môžete buď kúpiť, alebo vyrobiť ideálne z niečoho, čo už nepotrebujete. My máme zo záclon, alebo zo starých obrusov. Hej. A s týmto chodíte na zeleninu, na pečivo, na všetko možné. Pokiaľ ide o nápoje, nosíme si vlastné fľaše. Pokiaľ ide o niečo, čo treba nejako inak zabaliť, čo ja viem, chcete si kúpiť syr alebo mäso, tak si zoberete proste takúto krabičku. Hej. Vlastne na tom nič nie je. Hej. Len si na to musíte zvyknúť, že keď idem nakupovať, tak idem nakupovať proste takto. Hej. Tie potraviny chodíme nakupovať do obchodov, kde sa dajú dostať bez obalu. Sú rôzne špecializované obchody, ktoré presne takto ich predávajú, že prídete tam a vám to tam na váhu dajú. To, čo treba. Ďakujem. Ale až také špeciálne to nie je. Keď si pozrite tu dole, no tak to je z obyčajného trhu. Idem každú sobotu na Žilinsku a tam si proste kúpim jedlo prakticky na celý týždeň. Jasné, občas si idem po pečivo do obchodu. Tuto akože pri nás je Bila, tak tam typicky už chodíme, lenže pre tie čerstvé rohlíky sulíkové. Okrem toho už neviem, čo tam kupujeme. Myslím, že len to.
fungujú aj iné veci. Fungujú také, že existuje e-shop, volá sa, že bezobalu.sk, kde si môžete tiež objednať na váhu rôzne veci a pošlú vám ich tak, že vy im najskôr pošlete krabicu a v nej budú tie vaše obaly, to im pošlete a vráti sa vám proste kľudne. 40-kilová zásielka naplnená, hej, proste tým, čo ste si objednali. Hej, to sú všelijaké rôzne sušené veci, ako strukoviny a cestoviny a takéto veci. To robíme raz za pol roka, takúto akciu. Hej? A proste tie potraviny máme doma a to je úplne bez problémov, akože to vydrží. A je to celkom fajn. Ja som teda doma ten, kto varí a predtým som mal pomerne problém, že keď som si zmyslel, že niečo by som si išiel spraviť, tak takmer vždy som musel ísť do obchodu, lebo nikdy som to doma nemal, tie potrebné suroviny. A teraz som skôr v stave, že neviem si vybrať, čo budem variť, lebo mám suroviny na veľa vecí. Takmer nikdy mi nič nechýba, lebo všetko to vlastne mám. To mlieko som už spomínal, že to sa chodí do takýchto automatov. Normálne prineste ste si sklenenú fľašu, tam si to načapujete, to mlieko je častokrát oveľa lepšie, než to z obchodu. Lebo je proste z nejakého nedalekého družstva a tak ďalej. Jedine, čo s tým mliekom musíte spraviť, je si ho doma prevariť, lebo proste od tých kráv tam môžu byť nejaké boreliózy a tak ďalej. Čiže toto akože pre úplnosť treba povedať. Ale aj na to sme si zvykli. To bolo proste, že jasné, priniesol som mlieko, máme doma taký ten dvojvrstvový hrniec, v ktorom je medzi tými vrstvami voda, taký ten mliečnik. Čiže tam sa to nepripáli, lebo pripáliť sa dá aj mlieko. Okrem vody pripálite úplne všetko. Takže to tam rovno bachnem a vybavené. Proste to ma samé upozorní, že áno, že už ma vypni. Dobre, čiže toto je s mliekom. Inak keď sú po ceste otázky, neváhajte sa spýtať, lebo ja viem ísť rýchlo. Áno, nech sa páči. Boli ste niekedy tak nakupovať, že Lidl? No. Nejakými taškami? No. Tak reakcie môžu byť rôzne. Spravidla nereagujú nijak. Proste takto, že hmotnosť je v podstate na vás, lebo vy pridávate tým pytlíkom hmotnosť, ale v skutočnosti väčšina tých pytlíkov neváži takmer nič. Akože, keď je, ja neviem, zo starej záclony urobený, tak to je skoro ako keby ste mali, že nič. Takže to oni neriešia. Je dobré mať také tie polopriehľadné, proste z také nejakej sieťoviny, že do toho vidno, že čo tam je. A potom im to väčšinou nevadí. Skôr som sa stretol s tým, že teda z času na čas nejaký pochváli z tých zamestnancov, že super, že sme radi, že niečo takéto robíte. Ale stretol som sa aj s tým, že tí ľudia sa tak pozerali, a že čo to riešite. To väčšinou, neviem prečo, ale na pulte s tými miešanými šalátmi a s tými sírmi a tak, kde vám to chcú akože dať silou mocou do toho dvojitého papiera, s tou plastovou fóliou a inak nie, proste tak tam je to také zvláštne občas, ale inak ako skôr pozitívne alebo žiadne, áno? Napríklad teraz ste spomínali to mäso a tieto výrobky, oni to nemajú náhodou, že povinné nejak z tej hygieny baliť do tých obalov špeciálnych? No, to oni väčšinou tvrdia, neviem, či to je naozaj povinné, akože toto som nikdy neskúmal. Ja na to idem skrátka tak, že tam proste prídem a poviem, že však mi to sem dajte a akože, Sú, určite, v poriadku, ale mne to tam kydnú proste, A keď mi to tam kydnú, ja som s tým OK, Spomínali ste, že máte psa? No. Jak ho krmíte? Výborné. Psie granule sú spolu s olejom problém, ktorý sme nevyriešili zatiaľ. Čiže normálne kupujeme im granule, také nejaké bio, strašne chutné, Tie prídu... Nie sú vegánske, to nie. Ale prídu proste vo veľkom obale, to je dôležité, že čo najväčší, teda keď už musím nejaké valenie, tak nech je čo najväčšie. No a áno, tak s tým sa tam bohužiaľ nedá nič viac robiť. Počul som, že v Prahe už majú aj obchod, že pre psy môžete prísť a tie granule si tam na váhu načapovať, ale u nás také nie, takže bohužiaľ s psami to riešime takto.
Hej, stále. Áno? Je nejak ošetrené, že napríklad vy, keď prídete do toho bezobalového obchodu, bez ohľadu na to, že väčšinou tie obchody majú ľudia, ktorí sú proste s týmto životným stotožnení, je nejak zabezpečené, že viete, že tie potraviny tam nepriniesli v nejakých plastových obaloch, ale Tomu musíte veriť, bohužiaľ. Tam akože zabezpečiť to neviete. Samozrejme, mnohokrát to tak musí byť, ale mnohokrát sú to naozaj také prípady, že oni to tam dovezú, dajme tomu v nejakých jutových vreciach, tam to vysypú, a potom tie zase vrátia. Nie je to ideálne, ale stále to je lepšie, ako keď sú tie veci zabalené po 1 kile, a toho obalového materiálu sa tam používa viac. Čiže s týmto je človek dopredu zmierený, že niekedy nevyrieši úplne, ale iba redukuje. Hej, ten problém. Áno? Keď napríklad pôjdem do Billy, sa dá odložiť svoje ovocie a potom mi tam je taká nálepka, nálepí na ten sáčok. Áno, áno. Tak, a napríklad, keď pôjdem ku tomu pultu, sa si dať parísky šalát zabaliť, tak oni to tiež dajú do krabičky a tiež tam musia dať tú nálepku. Áno, áno. Ako to rieši? No, dáte si tú nálepku na tú krabičku, doma si ju odlepíte. To isté robím aj s tými pytlíkmi. Jednoducho na ten pytlík to capnem, potom to dám dole. Hej. Tá nálepka samozrejme sama o sebe, ak sa na toto pýtate, to je akože vec, ktorá samozrejme je odpadom, ale tomu bohužiaľ v tomto momente sa zabrániť nedá. Áno, ale proste lepšia iba nálepka ako nálepka spolu s tým sáčkom. Áno? Nie dózy, nie. Sklo im neposielame. Posielame im také buď pytlíky, také, čo sú pevnejšie, že sa to do toho proste dá dať, alebo ešte aj papierové sáčky, v ktorých bola múka a takéto veci. To je inak súčasť nášho odpadu papierového, častokrát, takéto pytle od múky. No, hej, toto im posielame. Áno, normálne, akože krabica jedna, do nej sa to všetko dá a to sa im pošle. No. Oni to potom pošlú naspäť v tej istej krabici, prípadne vo viacerých krabiciach, keď je toho viac. Hej. Potom zase tie krabice im pošleme naspäť, keď ich nepotrebujeme. Tak, hej. K tomu sa dostanem. Čiže dobre, skúsme teraz pauznúť ešte tam je otázka. Tvárohu. No, na to sme nevyriešili. Toto sme nevyriešili, pokiaľ nemajú tam ten tvároh voľný, tak jednoducho toto podobne ako to maslo, hej? Maslo sa tiež nedá kúpiť na váhu. Bohužiaľ, hej, čiže to je stále tu. Hej? My už tvároh moc nejeme. Teda mliečne výrobky pomerne dosť málo sa u nás jedia ako také. Ale akože, hej, tvároh by sa nedal vyriešiť. Skôr by som si ale kúpil taký tvárok, čo sa balí, povedzme, do takého obalu ako to maslo a nie ten, čo je z toho plastového, povedzme. Dobre, pôjdem ďalej, lebo sú tu ďalšie akože veci, ktoré robíme, potom môžu byť kľudne ďalšie otázky. Riešime aj takúto vec, že sezónnosť potravín. Lebo častokrát sú potraviny dostupné bez obalov, ale len niekedy. Hej? Typická vec hrášok. Ja si bez hrášku neviem predstaviť varenie, ale dostupný je 2 týždne, proste v roku, plus minus. Takže čo s tým? No, do mrazáku s ním. A teda nie len mrazenie, ale aj sušenie a zaváranie, to je kratochvíľa letná, ktorú proste robíme. Nemáme na to ani nejaký špeciálny gír. To sa dá robiť veľmi jednoducho. Ako na zaváranie vám stačí jeden hrniec. A jednoducho máte potraviny tohto typu na celý rok. Ja neviem, u nás je podľa mňa teraz asi 300 zaváranín doma. Rôznych. Všetky teda našej výroby. Malý bonus je k tomu ten, že viete, čo tam je. Že viete, že to nemáte s nejakými konzervantami a tak ďalej. Taká výhoda. A zároveň s týmto súvisí to, že my sa snažíme tie potraviny získavať najmä tie lokálne, z lokálnych zdrojov a tak ďalej.
lebo s tým sú tiež spojené nejaké emisie a tak ďalej. Keď sa to vozí proste z druhej strany Európy alebo sveta, nedaj Bože. Dobre. Kozmetika a čistiace prostriedky, veci do kúpeľne a tak. Taktiež existujú obchody, ktorých si viete načapovať. Hej? Aj v Bratislave. Takto nejak to vyzerá. Vojdete tam, to tam vonia tou chémiou. Častokrát sú to ale veci, ktoré sa snažia aspoň robiť akože firmy, ktoré vyrábajú ich trošičku šetrnejšie, lebo takto, hej. Pranie napríklad je celkom problém. Jasné, môžete si kúpiť prací prášok taký, alebo tekutý nejaký, načapovací a tak. Stále môže byť samozrejme problém v tom, že keď periete, tak sa tam uvoľňujú tie mikroplasty a tak ďalej. Čiže opäť, nerieši to všetko, ale minimálne tie obaly z toho nie sú. Existujú dokonca slovenské firmy, jedna z nich sa volá Ponio, ktoré vyrábajú takéto výrobky. Toto tu dole, oni to volajú tak vtipne, že šampúch. Hej? To je vlastne šampón, ale vyzerá to ako kúsok mydla. Hej? A jednoducho, keď si umývate hlavu, tak proste si len namočíte hlavu, trošku si s tým tak akože pokrútite a máte proste našampónovanú hlavu, ale proste predávajú to v takomto papierovom obale, čo je ďaleko lepšie ako tá plastová fľaša. Hej. Tu na hore je deodorant. Hej, takisto v papierovom obale. Niekedy možno vyskúšajte, nie je to, by som povedal, nič podradné. Sú to akože kvalitatívne z toho, na čo sú ľudia zvyknutí, hej, pri kozmetike, úplne rovnocenné výrobky. Ale samozrejme proste oveľa šetrnejších obaloch. Dobre, potom tu mám ďalšiu kategóriu, domácnosť. A tam najväčšia zmena, možno ktorú sme urobili, je spôsob, akým sa zbavujeme bioodpadu. Teda proste odpadky z kuchyne, biologického pôvodu a samozrejme ako kompostom. Čiže máme doma domáci kompostér, v ktorom žijú dážďovky. A tie kompostéry môžu vyzerať takto, keď má niekto potrebu mať proste dizajnový kúsok, tak si môže kúpiť takýto kompostér. My ho máme vyrobený z takýchto troch Primalexových pixiel, ktoré som niekde získal a tam sa to robí tak, že vlastne sa tam urobia také dierky, a ten kompost hádžete do toho prostredného a tie žížaly proste žijú tam v tom prostrednom a potom z nich kvapká niečo také, čo sa volá, že dažďovkový čaj. Taká tá vodička z toho, tak tým potom viete zalievať kvety, lebo to je vlastne hnojivo. No a sem hádžete proste šupky a tak a tie žížalky to proste žerú a proste vy hádžete ďalšie a oni to zožerú a jednoducho máme to na chodbe a z času na čas tam treba akože vybrať to, čo tam oni ten pevný odpad naprodukovali, ale v zásade všetky tie biologické zvyšky sa tam dajú dávať. Teraz tohto sa ľudia často boja, že preboha kompost žížali doma, však to bude smrdieť a neviem čo. No nesmrdí to. Ani o tom neviete, že to tam je. Keď to otvoríte a privoniate si, tak cítite pôdu. Ako keď si normálne v lese klaknete a privoniate, proste cítite takú tú zemitú vôňu. Čiže toto akože perfektne funguje. Jediný problém je v lete, hlavne keď človek, presne ako som povedal, že zavára a proste tam sa tvorí veľa šupiek a vtedy oni nestíhajú tie žížaly. A to inak nie sú normálne žížaly, také akože bežné, čo žijú tu. To sú nejaké kalifornské, ktoré musia byť akože v rozumnom teple, čiže nemôže byť vonku ten vermikomposter, musí byť v nejakom uzavretom, no nie uzavretom, ale musí byť v nejakom teple, oni inak akože zamrznú. Teda zamrznú aj keď je 15 stupňov, no tak. Alebo taká nejaká teplota proste. No, čiže toto tu je komposter, ktorý samozrejme patrí do exteriéru. Ak máte takú možnosť niekde dávať kompost, čo neviem, na záhradu, alebo čo, tak to treba robiť. Toto je komposter, ktorý som toto leto vyrobil z odpadového dreva, a teda úmysel bol umiestniť ho pri našom baráku, teda pri paneláku. Aj som ho tam umiestnil.
a muselo byť každému jasné, že sa jedná o kompostér. Hej. Napriek tomu ho asi po týždni a pol niekto ukradol. Hej. Takže to mi pripomenulo, že kde to žijem. Tak na druhý rok neviem, čo s tým spravím, no tak asi furt mi hovorí mladá, že moc pekný si ho urobil. Hej. No tak áno, lebo to vám nedá. Hej, proste, neviem, koľký z vás pracujú s drevom, je to úplne super krátochvíľa. No, budem musieť zhlobiť nejaký proste zlý. No dobre, čiže kompostovanie, hej, to bol veľký krok k tomu, že vlastne redukcia komunálneho odpadu, lebo my vlastne v Bratislave hádžeme všetky tie šupky a toto proste do toho komunálu a to je aj veľká hmotnosť a zároveň to je proste strašný waste, lebo vy keď to skompostujete, tak to viete potom vrátiť, hej, môžete to dať do tých rastlín, hej, môžete si to vysypať do kvetináča, zasadiť tam kvetiny, proste takéto veci. Hej. No, dobre. A potom tu mám všelijaké také drobnosti. Toto je taká tekvica, ktorá sa volá lufa. Kto to pozná? No, jeden. A to je tekvica, ktorej vnútro vyzerá nejak takto. A je to tým pádom rastlinného pôvodu, dá sa to kompostovať, ale vynikajúco to funguje ako húbka na riad. Hej, proste nastriháte to na také kúsky a máte to namiesto tej húbky, ktorá sa vyrába samozrejme tiež z plastu a musí sa vyhodiť a to plast, ktorý ste vyhodili. Hej. Namiesto toho používate túto lufu. A samozrejme nie je len ako húbku na riad, ale môžete s tým čistiť čokoľvek. A presne takto isto to funguje. Okrem toho, zabudol som sem dať ten slajd, existujú aj také tie štvorcové húbky, čo používate možno na stieranie a tak. To sa samozrejme takisto vyrába z plastu, ale existujú bavlnené náhrady. Tú húbku potom môžete hodiť do prania, oprať ju a znova použiť. Hej. Čiže všelijaké takéto vychytávky existujú pre zero waste domácnosti. Dobre, a posledná kategória je vzťah k okoliu, a to už ste tu trošku načali, že teda ľudia sa občas budú čudne pozerať. Hej? Že ako to chodíte nakupovať a čo to po nich chcete a podobne. Hej? Lebo ľudia sú na to tak už navyknutí, na to, že neviem, zobrať ten sáčok, zabaliť ten výrobok do neho a podať vám to a tak. A niekedy to je také až, že... Lebo ja to zažívam vlastne furt, že to niekomu musím vysvetľovať, že prosím vás, tú tašku si nechajte a tak. Hej? Tak dobre, hej, proste niekedy je to také čudné. No a potom sú tu tí blízki ľudia, akože okolie v rodine, ktorým veci treba aj vysvetľovať. Treba im napríklad vysvetľovať, že prosím ťa, že nemusíš mi kupovať tú čokoládu, hej. Ja viem, že ma máš rád, hej, a tak, hej, ale proste nekupuj mi ju, hej, radšej spolu poďme na pivo, alebo niečo také, hej, že ľuďom občas dlho trvá, než pochopia, o čo vám ide, hej, a kým sa k tomu prispôsobia. Ale to jednoducho, to chce trochu trpezlivosti, ľuďom veci vysvetľovať a tak ďalej. Niektorí to zarito nechcú pochopiť, hej? Ale väčšina ľudí to akceptuje, hej, časom. Ale zo začiatku to bude naozaj vyzerať divne pre nich. Dobre, budem pomaly končiť, ale verím, že diskusia ešte bude dlho trvať. A mám tu ešte pár poznámok. Napríklad takúto, že naši rodičia a starí rodičia v minulosti fungovali podobne, ako vlastne hlása ten zero waste. Hej, si predstavte, 50. 60. roky, no nič neexistovali plasty v tej podobe, ako ich používame dnes. Žiadne jednorázové obaly, no proste ľudia chodili s tým mliekom, hej, v sklenených fľašiach. Hej. Kupovali si veci na váhu, hej, ste išli do obchodu po kávu, tak vám ju tam navážili, hej. Presne takto si chodím kupovať na obchodnú ulicu, tam je jedna taká pražiareň, máte kávu priamo z pražiarne, hej, dáte si ju do takéhoto pohára a vybavené, hej. Je tam ale jeden rozdiel, že prečo to tí ľudia tak robili? Hej. No, robili to tak pretože inak sa nedalo, hej. Čiže ten rozdiel oproti tej dnešnej dobe je ten, že robiť tie veci zero waste napriek tomu, že
že ponuka je taká, že nemusíme. Akože. To, že tak fungovali ľudia v minulosti, ale dôležitá vec, pretože tým pádom je tu dôkaz, že sa to teda dá. Hej. Najmä pokiaľ by tá ekonomika vyzerala kúsok inak. Dobre. A kde po tejto prednáške pokračovať? Samozrejme kopec zdrojov. Napríklad stránka zerowaste.slovakia.sk. Môžete sa pridať aj do rôznych facebookových skupín. Na to, keď sa húknete, hej, stačí proste zo pár ich nájdete, slovenských, českých, tak tam v kuse proste chodia rôzne hinty, ľudia sa tam pýtajú, riešia, dávajú si tie lokálne informácie, lebo o ne dosť ide, hej, že kde v Bratislave sa dá zohnať toto, kde, ja neviem, v Košiciach, Trnave, to aby ste si nemysleli, že to je iba hipsterská Bratislava, hej, naozaj sa to rozširuje a tí ľudia vám vedia dať v tých komunitách dosť veľa hintov. No a ďalší zdroj, ktorý vám potom aj nazdielam, je dokument vlastnej proveniencie, ktorý teda spísala moja mladá, už má asi 60 strán. Ja si myslím, že z toho bude za chvíľu kniha. Ona skrátka za celý ten čas, čo v tomto fungujeme, tak ona spisuje proste tie veci, že čo kde nájsť, čo kde kupovať, vysvetľuje tam tie princípy a tak ďalej. Je to proste nabité informáciami, že keď niekto chce, povedzme, v Bratislave s týmto začať, tak toto by som veľmi doporučoval. Je to taký súbor poznámok, hej, ktoré sme dali dohromady, čiže vyzerá to tak všeliak. Hej, nie je to typograficky, ako v rámci MIPka by som vám to nikdy neukázal. Hej. Ale tie informácie tam sú, hej, a my to niekedy dáme aj do takej uniformnej podoby. Ale teda pošlem vám to, lebo naozaj je tam veľa podrobností, že čo kde zohnať, čo kde ako čím nahradiť a tak ďalej. Dobre. Čiže ja by som to zhrnul asi týmto, že každý z nás má svoju vlastnú environmentálnu stopu. To nie je tak, že proste niekde v Číne niečo niekde vyrábajú a mňa sa to netýka. Hej? Proste každý tým svojim životom zanecháva nejakú stopu. Tým pádom má každý svoju vlastnú zodpovednosť a každý má možnosť niečo zmeniť. A tento Zero Waste je dobrý v tom, že to nemusí byť veľká zmena, ktorá nás zabolí, ale to je proste súbor malých zmien skôr. No a dá sa tam začať tým, čo je ľahké. A choďte po tom nízko visiacom ovoci, choďte po tom, čo prinesie ten efekt a zastavte sa vždy tam, kde vás to už akože začína obmedzovať. Ono to totiž bude tak, že počasie si zvyknete a budete chcieť ísť aj tak ďalej. Lebo raz, keď niekto pochopí, o čo tu ide, tak už na to nabieha, skrátka. Dobre, mám tu ešte takúto vec. Tak efektívne spojili vlády, média a reklamní spoločnosti spotřebu s prosperitou a štěstím, že když se odvážíte říci, co tady píši, vystavíte se hnevu a výsměchu. Když svět zešílel, ti, kdo se proti němu postaví, jsou odsouzeni jako blázni. To je tu v tomto článku, ten si tiež prečítajte. Je na margo Vianoc. Vianoce sa blížia a to je teda hlavný sviatok toho konzumu a materializmu. Hej. Takže toto je teda na tému Zero Waste a Vianoce tak trochu. Hej. A toto je citát teda z toho článku. Dobre, to je z mojej strany všetko, ale samozrejme odpovedám na otázky. Nech sa páči. Po finančnej stránke to jak máte, že keď ste prešli na tento Zero Waste, tak či to je odtedy finančne náročnejšie? Keď sme prešli na Zero Waste, tak je to finančne lepšie. Ale to súvisí aj s tým, že človek skrátka sa viac preklopí k tomu, že on vlastne toľko nepotrebuje. Hej? Ale naozaj, ako tam došlo k tomu napríklad, že zelenina, hej, z toho trhu, sezónna, to je vždy lacné. To je vždy lacnejšie, než je to bez tých prostredníkov, je to kvalitnejšie, proste akože value for money je vyššia. Hej? Čiže ja mám pocit, že to je lepšie. Hej? Ja mám dve otázky. Jak ste spomínali ten kompost, koľko vlastne toho biologického odpadu to dokáže akože
spojať. A ešte koľko priestoru vám zabera vlastne, keď ste hovorili, že tie potraviny si kupujete tak naraz, inbound a vlastne tieto ostatné veci musíte skladať. Keby ste prišli do nášho bytu, tak by ste mali pocit, že aký je prázdny. Hej? Že vôbec nie je toľko priestoru. Akože jasné, hej, na tie závaraniny je tam v podstate niečo rozsahu jednej skrine, takej tej almary, hej. Plus nejaká linka kuchynská, kde sú nejaké veci sušené. Ale vôbec toho nie je tak veľa, ako by sa zdalo. Prekvapivo, hej, to sa dá. Čiže normálne panelákový byt bez problémov, hej, proste funguje. A tá prvá otázka bola, že koľko sa zmestí do kompostu. My ten komposter máme pomerne malý, ten kýblik prostredný je len asi 5 litrový. Ale taká tá bežná spotreba, že človek si varí a hádže tam šupky, hej, tak to proste zhltnú tie dážďovky a nestíhajú naozaj len v lete, keď im je teplo, oni sú pomalšie v tom žraní a zároveň je viacej tých šupiek, hej. Takže vtedy to riešime tak, že keď máme extra kompost, hej, tak proste ten nosíme niekam von, hej, kde sa dá. Hej. Áno? Ešte ste s tým kýblikom spomínali ste tú spodnú časť, tam je tam čaj, a v strede sú žížalky a hore je... Hore je čo? Hore dávate ďalší bioodpad, hej, a tie žížalky potom prejdú do toho horného, hej, a ten spodný potom môžete vybrať, hej, z toho tie veci, hej, čo tam zostanú. Že obaly zo zasielok, akože z e-shopov. No, s tým sa veľa nedá urobiť. Aspoň teda ja neviem o tom, ako to riešiť. Hej. Možno, že v nejakých rozvinutejších spoločnostiach, kde ten zero waste má viacej fanúšikov, už možno existujú aj zasielkové služby, ktoré sú akože v tomto lepšie. U nás o niečom takom neviem, čiže na toto bohužiaľ odpovedať neviem. To, čo poviem, je, že teda nekupovať si toľko vecí. Hej? Fakt, že mnoho je skryté v tomto. Hej? Že naozaj nekúpiť niečo, pokiaľ to vyslovene nepotrebujem. Hej? A myslím, že to bola Petra Slezáková, to je taká slovenská najznámejšia proponentka Zero Waste, ona robí aj také prednášky a tak ona má taký nejaký princíp, že povedať si, hej, niekoľkokrát, či to fakt potrebujem a fakt to potrebujem, že až keď sa nájde reálny evidence, hej, že niečo potrebujem, tak až vtedy si to kúpim, respektíve naopak, ak niečo mám, hej, a silou mocou to držím, že nechce sa toho zdať, lebo však niekedy to budem potrebovať, tak pokiaľ prejde rok a ja som to nepoužil, hej, tak zrejme to má ísť preč. Hej, alebo že teda to treba posunúť niekomu, kto to potrebuje viac. A ešte ste sa niečo pýtali. A bežné chyby s papierom a plastom? Takže napríklad tie bločky, že teda to sa nedá recyklovať, alebo nejaký voskový papier myslím, alebo... Jasné, áno. Čiže akokoľvek je papier, povedzme, v kombinácii s iným materiálom, alebo napríklad aj s tým voskom, alebo je mastný, hej, tak to sa už nedá recyklovať. Čiže áno, proste všetky takéto veci, keď hodíte do separovaného zberu, tak sa s nimi v podstate stane to, že oni, keď pôjdu cez tú linku, tak ich dajú nabok a jednoducho je z toho skutočne ako keby komunálny odpad, len sa ho zbavia inde v tej reťazi. A že či si mám opraviť niečo, aj keď, že by sa to dalo opraviť, ale by bolo o dosť lacnejšie si kúpiť niečo nové, napríklad takú práčku, že je to veľká vec, vlastne, že by mi vyšlo, alebo neviem, počítač, alebo niečo, by to lacnejšie vyšlo, bolo si kúpiť nové, niečo ako opraviť, tak si to mám opraviť. No, to je ťažká otázka, že či si opraviť za drahšie, než si kúpiť nové za lacnejšie. No, ono je to tak, že
že jednak si musíte zvážiť, ako veľmi to potrebujete. Jednak, pokiaľ mám vedomosť, tak málo kedy je to tak, že oprava je výrazne drahšia ako kúpiť si nové. Ono to je väčšinou podobné. Hej? Záleží na tom aj, čo to je, ako dlho je perspektíva, že to ďalej vydrží, lebo teda mnohé veci si kupujeme s tým, že vydržia dlho. Hej. V momente, ako niečo vydrží dlho, tak je to úplne iné kategórii pre mňa ako jednorázové veci. Hej. Čiže aj keby sa direkt pokazila pračka a niekto by povedal, že teda opraviť to je dvojnásobne drahšie ako kúpiť nová, tak si poviem, že OK, ja tú práčku teraz idem akože rozobrať, hej, alebo idem odniesť do zberného dvora, kde viem, že sa proste oni presne týmto štýlom postarajú. A jednoducho poviem si, že OK, ale to je na ďalších 10 rokov, hej, proste vec. A to keď rozpočítate potom na všeličo iné, hej, čo spotrebujete, tak zistíte, že to je ešte celkom OK. Hej. Ale pravím, treba to mať zrátané aspoň nejakým akademickým odhadom, hej, a tak. Týchto situácií nie je až tak veľa v skutočnosti. Počítače, to je zase iné. Dnes sme našťastie v situácii už, kedy sa rýchlosť našich osobných počítačov už veľmi nemení. Hej. My sme narazili na možnosti minimalizácie, dalo by sa povedať, čo neplatilo pred 20 rokmi. 5-ročný osobný počítač pred 20 rokmi, ja si to pamätám, proste riešili sme to ako malé decka v škole, že kto má Pentium a kto má ešte 386, čo sú akože vykopávky, ktoré asi už nepoznáte. Hej? Ale jednoducho bol tam medzi nimi veľký rozdiel. Hej? Ja mám pocit, že tento stroj, noťaz, ktorý používam, že približne rovnaký výkon sa predával stále aj pred 5 rokmi. Hej? Jasné, SSD disky prišli, OK, sa zrýchlilo, ale rýchlosť procesora, neviem, veľkosť pamäte a tak, že to už proste zostáva rovnaké, alebo približne plus minus. Hej? A keď ešte zvážime, že na čo my to vlastne používame, že vlastne kopec vecí nám beží na cloude niekde, kde tá efektivita využitia výpočtových prostriedkov oveľa väčšia ako v týchto našich strojoch, tak mám taký pocit, že čo sa týka osobných počítačov, tiež je to také, že keď sa človek nevrhá po nejakom novom modeli, ktorý reálne naozaj nie je o moc lepší, hej, si zoberte rozdiely medzi iPhonemi, hej, alebo akýmikoľvek zariadeniami, hej, proste sú marginálne, by som povedal. A ak sú tam rozdiely, tak sú najmä v tom softvéri a tak ďalej. Hej. Čiže tiež už podľa mňa vieme vydržať, ja neviem, s jedným osobným počítačom dosť dlho, keď sa o ňo dobre staráme, hej, keď si ho čistíme a tak ďalej. Lebo málo čo sa tam dokáže reálne opotrebovať, lebo okrem disku. Fakt, že okrem disku, čo sa vám v tom stroji môže opotrebovať tak, že to proste musíte vyraziť, pokiaľ sa o to nestaráte. Baterka, hej. Baterka je problém, ale baterka je zároveň kategória produktu, kde sa veľa výskumu venuje tomu, ako to vlastne recyklovať. Ale veľký problém s baterkami je, že tie nové stroje sú robené tak, že baterka je tam napevno. Takže nepovedané, keď degraduje baterka, sa degraduje celý stroj. Áno. Čiže ak je baterka napevno spojená so strojom, to je niečo, čo by som v živote nekúpil. V živote. Hej? A naschvál proste. A jednoducho idem kľudne po o 10% drahšej veci, iba kvôli tomu, aby som mal tú baterku vymeniteľnú. Hej? A to je naozaj etická záležitosť už pre mňa. Hej? To už si hovorím, že fakt akože nie. Hej? Takisto kupovali sme mrázničku. Išiel som do tej druhej najlepšej triedy, čo sa týka tej energetickej efektívnosti, napriek tomu, že finančne sa to neoplatí. Hej? Lebo proste tá energia elektrická, napriek tomu, že tu je relatívne drahá stále, proste tá mráznička nemá takú životnosť, že by sa to vrátilo. Hej? Ale proste chcel som, aby žrala menej tej šťavy. Jednoducho.
Poďte, ďalšie otázky. Nezabalených, hej? Ako žiť proste bezobalovo niekde na lázoch, hej? Opäť záleží, že k čomu, ako to rozbijeme, hej? Na drobné, vždycky. No tak, sušené potraviny cez e-shop dajú sa aj tam, hej? Privezú. Zelenina, ovocie, kam si chodí dnešný človek z lázov kupovať? Hej? No do supermarketu niekde, hej, sadne do auta a ide, hej. Tam je skôr problém s tým, že sadne do auta, hej, a ide, hej, tie emisie a tak ďalej, ale príde potom do toho supermarketu, hej, do nejakého menšieho mesta a jednoducho aj v tom nešťastnom Tesku sú proste tie potraviny typu zelenina, ovocie na voľno, hej. Niekedy sú balené v tých baleniach, hej, ale častokrát sú na voľno. A ja si častokrát kúpim to, čo majú akurát na voľno, hej, a ignorujem to, čo je proste zabalené. Hej. Nehovoriac o tom, že jednoducho zájsť na trh, keď viem, kedy je, môžem aj v malom meste, my máme chalupu pri Brezne, viem, kedy je tam trh, proste viem tam ísť. Áno? Keďže sa venujete takto ekológii a všetkému možnému, tak obmedzujete aj nejak prevoz autom? Áno. Čiže otázka bola, že prenos autom, či obmedzujeme. O to sa snažíme. Hej? Čiže snažíme sa kupovať lokálne veci. Hej? Proste od lokálnych producentov, lokálne potraviny. V živote už si nekúpim avokádo. Hej? Pretože proste cestuje z druhej strany sveta a plus ešte tam kvôli tomu klčujú tie pralesy. Hej? Čiže áno, zvažujeme to. Hej? Proste tie paradajky zo Španielska, proste si v zime nekupujem, v zime jem moje zavarené paradajky. Hej? Robím z toho týmto spôsobom. Hej? Odpustím si skrátka tú čerstvú paradajku vo februári, lebo proste nepotrebujem. Hej? Ako prežijem to bez nej. Osobne nie, ale v rodine máme poľnohospodárov. Hej, takže máme aj takéto kontakty, čiže paradajky, papriky a tak. Hej, proste tomuto máme aj takýto priamy dosah, ale v zásade bez toho sa dá zaobísť. Hej, lebo však idete normálne na trh. Áno? Nie. Hej, akože so šatstvom je to tak, že nejaký veľký šatník ja si teda neudržiavam, hej, ani náhodou. Moja mladá, jak by sme. A normálne si človek žije, no tak jasné, sú ľudia, ktorí sa pozerajú na človeka podľa toho, čo má oblečené a riešia, či náhodou nemal oblečené to isté posledné 3 mesiace, ale takí ľudia ma, že vôbec netrápia. Hej? Tak to, keď niekto uvažuje, tak nech ide do keľu. Pretože to je pre mňa väčšinou človek, ktorý sám si kupuje veľa oblečenia. No, za zločinca ho neoznačím, ale niečo veľmi tomu blízke to bude. Mm-hmm. No, vedu nesmieme podceňovať, ale nesmieme sa na ňu ani spoliehať. Hej? Čiže budem rád milo prekvapený, keď sa to stane, že by jednoducho prišli nejaké nové spôsoby recyklácie alebo nové materiály, ktoré by proste mali menej nevýhod. Ale jednoducho, hej, spoľahnúť sa na to nedá. Isté, že výskum je, čiže napríklad aj tu na našej STU, keby ste išli na chemickú fakultu, tam sa veľmi intenzívne venujú výskumu, že aké na bioplasty, hej? Že výroba bioplastov takých, ktoré jednak akože vieme vyrobiť nie z fosílnych zdrojov a zároveň sú kompletne rozložiteľné.
Hej? A teraz tu dám jednu takú poznámku bokom, že mnohé plasty nájdete už dnes aj na trhu tak, že sú označené rôznou, alebo takto, sú označené nejakým takým prívlastkom, ktorý naznačuje, že oni sa akože sami rozkladajú, že sa rýchlo rozkladajú. Hej? Biodegradovateľné, kompostovateľné a tak ďalej. A tam si treba dávať veľký pozor, že či oni sa stratia úplne, alebo či sa len nerozpadnú na menšie kúsky. Hej? Lebo tie menšie kúsky, to je problém. To sú tie mikroplasty, hej, ktorých teraz je plný oceán a keď si dáte rybičku morskú, sú tam. Hej. Ale aj v tej zelenine už možno sú. Hej. Oni už sú aj v tom mese, proste to už je všade. Hej. Máme ich zrejme v sebe, tie mikroplasty. Teda, nie že zrejme, určite. Hej. Otázka znie, že či nám to niečo spraví. Hej. Sú teórie, že teda tie plasty majú nepríjemnú vlastnosť v tom, že lepšie na seba viažu toxické látky. Hej. Tým pádom my sme tým toxickým látkam viacej vystavení. Čiže áno, toto je proste niečo, čo je, ale odbáčam už samozrejme od otázky trochu. Áno? Pokiaľ si kupujete nové oblečenie, využívate second handy alebo nové? Hej, ísť do sekáču, prípadne keď nie je v sekáči, že potrebujem niečo naozaj, že ja neviem, kúpiť si nový oblek, košelu, tak tam sa snažím, že napríklad ísť do Ozety alebo ku Blažekovi. Hej, proste kúpiť si normálne solidný, tu na ušitý odev. Hej, aby to nešlo z tej Číny. Hej, alebo Bangladeže. Áno. Ako veľmi ste museli zmeniť svoj jedálniček? Jedálny lístok? Kvôli Zero Waste vôbec. Kvôli Zero Waste vôbec. Keď ste dali nejakú čokoládu? Čokoládu si občas kúpime v takom tom papierovom obale, čo predávajú také tie vysokým obsahom kaká, hej. Čisto papierový obal, čokoláda býva. Ano, to zrešíme, hej. To akože, je to papier, hej, proste papier nie je taký zločin ako plast, povedzme to takto, hej. Čiže, ale nekupujeme tie čokolády veľa, hej. A teraz ja si varím doma, takže a veľa, hej, proste to je, že to je obrovská moc. Naučte sa variť a jednoducho váš život bude oveľa pestrejší, zábavnejší a tak. Hej. Čiže toto je podľa mňa, to sa skrýva v tej odpovedi trochu, že sa nezmenil. Hej. Áno? Papier od vajíčok, najlepšie, čo s tým môžete spraviť, že keď ste na trhu a tam niekto predáva vajíčka, tak im tie obaly len dáte. Oni si ich radi zoberú. Hej. Čiže toto robíme s vajíčkovými obalmi. Alebo teda známym, ktorí majú, lebo vravím, časť tej rodiny je akože z vidieka, hej, tak oni to tam tiež používajú na vlastné vajíčka, tak. Hej. Ale dá sa to hodiť do kompostu. Áno? Pokiaľ by sa treba niekto, že nevarí si doma, nevie variť, alebo sa mu to neoplatí, je veľké zlo stravovať sa mimo domu? Tak treba v nejakých reštauráciách, nie vyslovene fast food. Reštaurácie. Venza. Najlepšie ste zabaliť do sebou. No to je zločin, áno. Ale to je veľký problém, že vo Venze alebo v Víte vám to nedajú do vlastného obalu. Musíte si to dať nechať na tanier a potom si to zliať do taniera. OK. Tak dobre, to je vec, ktorú možno teraz nerobia a možno časom pochopia, že to treba. Takto, že vo Venze začali aj, čo sme sa o tom minule bavili, hej, tento vegánske jedlo tam bolo tiež iba na podnet, akože, ktorý im tam prišiel. Ako tá doba sa mení, toto pôjde akože dopredu. Ja keby som si to jedlo silou mocou chcel zobrať so sebou, tak proste naozaj spravím to tak dobre, dajte mi to na tanier a ja si to proste dám akože potom do toho svojho, keď sa inak nedá. Reštaurácie ako také, ťažko povedať. Určite lepšie ako varenie si s obalou doma, podľa mňa, lebo do tých reštaurácií to väčšinou ide vo väčších obaloch, keď to vôbec ide v obaloch. Hej, oni tam nekupujú proste kilové balenia múky, ale niečo oveľa akože väčšie. Sú v tom efektívni a tak ďalej. Ale tak veľká výhra to nie je. Samozrejme, pokiaľ nejdete do niečoho špeciálneho, kde sa sústredia na to, aby to bolo proste takýmto spôsobom riešené. Hej. Čiže
Tiež si rád zájdem do reštaurácie, niečo si dám, ale proste keď nemusím, tak to neurobím. No. Hej. S tým, že samozrejme vo vzduchu určite visí tá otázka, že my sme tu študenti na intráku, čo máme my robiť, hej, proste v tejto veci. Neviem vám až tak poradiť, pretože som to sám nezažil, ani len ten intrákový život, ja som z Bratislavy, takže neviem si veľmi predstaviť, že aké sú tam vaše potreby, ale možno si z tohoto aj tak niečo dokážete už pre túto fázu života zobrať. Hej. Áno? Či PET fľaša alebo tetrapak? Čo je menšie zlo? Úprimne neviem povedať. Neviem. Prečo sa tetrapak dáva do plastov? Tam je nejaká súčasť toho obalu, ktorá sa nejako recyklovať dá. Hej, z toho tetrapaku. Ale neviem vôbec, ktorá. Fakt neviem. Asi tá hliníková výplň možno nejako, ale fakt netuším. Áno? Ja trošku do inej témy zabrúsim. Týmto zero wasteom alebo tou ideológiou sa trošku riadi aj táto fakulta? To vôbec nie. Keď som našiel, tak vždy nemal som problém nájsť odpadkový koš na plaste, na papiere, ale na to som mal problém nájsť komunálny odpad. Permanentne. To som vždy musel prejsť po No, akože že fakulta určite nemá politiku zero waste ako svojej doktríne, ale to neviem, ktorá inštitúcia na Slovensku vôbec niečo také má. Hej. Áno? To som hovoril, že si môžeme sa naučiť variť, tak No. môžeme sa naučiť variť si aj iné veci, čo nekonzumuje. Napríklad, ja som šiel na internet a zistil som, že napríklad také mydlo vyrobiť je veľmi priamočiare a tým sa dá vlastne... Hej, mydlo si viete urobiť, áno. Tak akože áno, že po webe sú rôzne recepty, že výroba mydla, výrobia čistiacich prostriedkov. Častokrát nepotrebujete na vyčistenie domácnosti nič iné, iba sodu, bikarbónu a ocot. A trochu škrobu. To by ste sa divili, hej? Fakt, akože to funguje. Prečo je v tej pyramíde to kompostovanie až na schod? Príde mi to ako lepšia vec, ako napríklad to recyklovanie. Ja si myslím, že v pyramíde je to kompostovanie úplne na spodku asi až kvôli tomu, že neviem, hej, nevyrábal som tú pyramídu, hej, ale tipujem, že to je jednak kvôli tomu, že rod je veľmi krátke slovo a ja sa hodí tam akože do toho špicu, ale nie, vážne. To recyklovanie je podľa mňa viac cirkulárnejšie, než to rod. Hej. A kvôli tomu asi. Ale fakt netuším. Obidve sú už akože na tom chvoste, že toto sa snažte skôr nerobiť. Hej. Čiže... No, hej. Ako, len keď to porovnáte s tým recyklovaním, tak vlastne to kompostovanie je o tom, že áno, že proste idem to vyhodiť a už to nebude, hej. To recyklovanie je akože, že sa to znovu použije nejako užitočnejšie. No, asi tak. Možno taká skôr teoretická vec. Ja som toho názoru teda osobne, že 95% ľudí možno by si nikdy takéto niečo ani nezvážilo, možno 90%, neviem, nebudeme to takto. Či si myslíte, že zero waste je tá cesta, ako by sa to malo uberať do budúcnosti, alebo nejaká iná alternatíva? Že to zero waste bude tak convenient pre tých ľudí, že, lebo bez toho vlastne je ťažko zmeniť správanie ľudí, keď to nie je pre nich nejak vhodnejšie, viac convenient. Takže či to bude to zero waste podľa vás viac convenient, alebo sa možno zmení tá situácia, že budú teda tie recyklovateľné plasty, alebo ako to bude vyvíjať? Či si myslíte, že to bude v budúcnosti viac rozšírené, alebo to zanikne? Hej, že ako toto rozšíriť, či to bude rozšírené, opakujem otázku kvôli nahrávke, a ako zmeniť správanie ľudí, či to pôjde cestou, že to bude dostupnejší štýl pre viacerých ľudí a tým pádom ľudia s menším úsilím do toho budú vedieť naskočiť. No,
alebo či to zanikne z toho dôvodu, že vlastne, alebo zostane to len obmedzené pre určitú skupinu ľudí, ktorí sú ochotní podstúpiť proste tú zmenu. No. Ja si myslím, že budú pribúdať ľudia, ktorí tým štýlom fungujú a počase začnú konvertovať aj ďalších. To isté bolo aj so mnou. Ja som najskôr proste na to sám nabiehal a teraz už evangelizujem ďalších. Teraz s týmto v ruke ide to, že teda pribúdajú možnosti, ako tak fungovať. Respektíve, oni tu aj vždy boli, ale sme sa na to tak nepozerali. Zároveň tá možnosť sa do toho zapojiť je naozaj ľahká, pretože to je veľa vecí, kde sa dá začať. Je jedno, s ktorou začnete. Vyberte si tú, ktorá je najpohodlnejšia. Čiže stačí urobiť často aj malý krok a niekam sa posuniete. Čiže toto všetko mne skôr napovedá, našepkáva, že sa to bude šíriť. Nie možno rýchlo, a naozaj mnohých ľudí do toho navedie skôr to, že sa svet okolo nich zmení nejakým smerom a oni sa tomu prispôsobia, nie že by oni sami chceli. Na niektorých ľudí proste musíte ísť finančne napríklad. Niektorí ľudia proste začnú vracať fľaše až vtedy, keď bude na nich, že do fest záloha. Napríklad. A tak. Niektorí ľudí presvedčíme na zmenu správania, len keď niečo zaťažíme strašne daňou. Ja neviem, určite budú aj takí, ale tu na toto má podľa mňa tendenciu skôr sa rozširovať a potenciál minimálne na našu generáciu a nám podobných ľudí. To je môj názor. Áno? Keď ste teraz spomínali to zálohovanie, tak aký váš postoj k tomu súčasnému zálohovaniu viac tým poplatkom, možno či sú nízke, či sú vysoké, a aj k tomu, čo sa navrhovalo o plastoch, zálohovanie plastových fliaž? Súčasné zálohovanie fľaš, ktoré funguje, ak sa nemýlim, funguje výlučne na sklenené fľaše. Teraz prebieha debata, že však dajme to aj na plastové, s tým, že ale tie plastové, tam stále platí to o tej recyklácii. Čiže tu skôr ide o to, aby tí ľudia to korektne vracali, aby sa to dalo spracúvať správnym spôsobom, aby to nenechávali niekde pohodené v lese, lebo my tu máme ešte tento problém, že sme proste ako prasce. To urážam prasce. Teda. Či sú vysoké súčasné poplatky zálohovacie, ja neviem. Skutočne neviem, lebo som nikdy neuvažoval skrze toto. Keby boli vyššie, určite by to viacej motivovalo k tomu správaniu, vracať to a tak ďalej. No jasné. No, mojím hlavným ťahuňom je moja priateľka a akože dá sa povedať, že sme sa k tomu dostali spoločne, ale ona bola vždy tá, že a skúsme ešte toto. Takže ja som to mal jednoduché. A ona sa k tomu dostala tak, že áno, že proste mala k tomu vždy nábeh, podľa mňa, ale proste precitla po určitej životnej skúsenosti, by som povedal. Vyliečila sa z rakoviny, poviem to takto. A to človeka zmení. A proste zmení sa človek, jednoducho začne nazerať na svet proste inými očami a keď začnete, akože sa pozerať na svet inými očami, začnete si o tom čítať, tak to okamžite spozoruje facebookovský algoritmus. Že aha, tam je človek, sa zaujíma o takéto veci, tak bude mu hádzať ďalšie a on vás potom už dotiahne do toho. Teda, určite Facebook svojim algoritmom prispel k tomuto. Ja len taká
Život bez odpadu. Či domácnosť? Taká papierová, áno, tá je napísaná svetovou Bea Johnson, áno, svetová, by som povedal, autorita v tejto oblasti. Určite sa oplatí táto kniha. Hej? To je tá, čo má tú stránku Trash for Tossers, alebo to je niečo iné? To neviem, že akú má ona stránku. Každopádne ona je autorkou tejto knihy a je to fakt dobrá kniha. Čiže to si kľudne doprajte, keď chcete. No, priznám sa, že my si kupujeme stále papierové knihy a je to kvôli tomu, že teda pre mňa je kniha naozaj veľká hodnota. Hej. Knižnica je, by som povedal, dominanta v našej obývačke. Hej. A vždy bola, hej, proste vždy bude. Čiže na toto máme, by som povedal, slabosť. Hej. Čiže ja by som si asi kúpil, ale podľa mňa čisto racionálne teraz tá čítačka mi vychádza asi ekologickejšie. Aj keby sme si museli zrátať, že ako dlho vydrží ona, hej, keď ju vyhodím a tak, ale predsa len proste tých kníh, čo sa do toho zmestí, tých stromov, hej, to je toho akože dosť. No. Nebolo by v tomto možno zmysluplnejšie, lebo vzhľadom okolností toto spolu sme mali tu esej a témy sme sa v tej vlastne dotkli. No, nebolo by v tomto možno užitočnejšie rozmýšľať nad využívaním knižníc, pretože tam jeden zväzok môže poslúžiť kopa ľuďom a vybavujeme sa aj environmentálnej záťaži, ktorú má vlastne výroba elektronického zariadenia, ako je čítačka a zároveň aj tomu, že proste kopu ľudí bude mať kopu kníh. Áno. Knižnica a požičiavanie kníh je určite ešte lepšia cesta. Hej? A opäť do toho vstupuje akorát to iracionálno, že ja chcem tie knihy mať doma, čo je v podstate zase len prejav toho mamonárstva, hej, ktorý tu drivuje celú tú civilizáciu. Hej? Čiže áno, kto si bez viny, hod do mňa kameňom. Zase mám taký názor, že je to produkt nejakého človeka a ten človek za to, že ako to dá do toho času, tej práce napríklad v nejakej fakt dobrej knihe, tak ja proste chcem podporiť toho autora, tak si to kúpim. Hej. No jasné, čiže podporiť autora kúpou knihy, ale teda napríklad, dobre, pri čítačkách si to kúpiť, si to tiež kúpim, hej. A teraz, áno, je možné, že by sa musel zmeniť model, akým sa predávajú knihy, na niečo také, ako že ja prídem do knižnice a zaplatím si poplatok, že si chcem prečítať túto knihu, hej, a ten poplatok vlastne pôjde autorovi tej knihy. Hej, že jednoducho ja to intelektuálne vlastníctvo stále budem ctiť tým, že si zaplatím toto, hej, a iba ten fyzický výtlačok sa mi za to akože prenajme. Teda, to ma teraz napadlo, nikdy som nad tým neuvažoval, hej, ale toto by bol model, ktorý by som zaviedol asi, hej, keby som mal tú moc. Martinka stále vyzerá, že sa hlási, hej, ale to sú len tie rohy. No. Ešte sú nejaké otázky? Áno? Myslíte, že by bolo lepšie v školách nahradiť výučbu pomocou tabletov a elektronických zariadení, aby sa šetrili lesy a nevyhadzovalo sa zbytočne veľa? Lebo napríklad ja som za matiky, čo máme v prvom ročníku, už vypísal 3 zložky. Či nahradiť vzdelávanie tabletmi namiesto zošitov? No, ťažko povedať. Nemyslím si, že zrovna študent na vysokej škole je ten, čo plýtva papierom. Podľa mňa papierom plýtvajú úplne iné inštitúcie. Hej? Asi by to pomohlo z toho ekologického hľadiska, to je asi pravda. Museli by sme to zrátať. Hej, že či náhodou výroba toho tabletu a amortizácia hlavne toho tabletu, či by proste sedela. A či by ten tablet spoľahlivo nahradil ten experience, predsa len akože listovať v tom, ono to pomáha proste tomu učeniu sa a tak ďalej.
ja by som vzdelaniu častokrát obetoval dosť. Hej? Že jednoducho, keď sa ten človek má vzdelať, tak to je tak silná hodnota pre mňa z môjho pohľadu, vzdelaný človek, že by som bol ochotný do toho vráziť aj trošičku viacej ekologickej stopy, len aby ten človek bol dobre vzdelaný. Hej? A to sa veľmi ťažko dá kvantifikovať. Hej? Ale keď mi niekto ukáže štúdiu, že áno, že tu je tabletová verzia a papierová verzia a my sme otestovali obidve kohorty študentov a oni sa naučili rovnako, tak ja potom hovorím, že dobre, ideme na tie tablety, keď zároveň tablety by boli menšia záťaž. Hej? Čiže toto vedecky zmerať. Hej? Môžeme. Áno? Áno, ide. Zero waste ide v ruke s minimalizmom. Ide. Dokonca by som povedal, že neviem, že či jedno bude pod množinou druhé. No, to nie. Nebudeme dochádzať. To bude až zajtra. Áno? Ešte sa niekto hlasil? Áno? Prosím vás, myslíte teda v tomto zmysle, aj keď niekoho obdarúvate? Áno. Keď niekoho obdarúvame, tak teda snažíme sa buď ľudí obdarovať, teraz idú Vianoce, takže všetci v rodine dostanú lufy, dostanú tú kozmetiku od toho pónia, dostanú proste tie húbky pratelné, tieto taštičky na chleba a tak. Hej, proste takéto veci ako v rámci propagácie, hej, tohto. A zároveň, teda keď ide o niečo iné, no tak to už je individuálne, hej, riešime proste, že čo vlastne chceme dať a komu. Aj na toto je nejaká hierarchia, hej. To teraz tiež akože celkom beží po sociálnych sieťach, že radšej darujte zážitky, hej, kúpte niekomu radšej lístok na koncert, než proste ďalší, neviem čo, hej, proste ďalšiu vec. Skrátka, aj tam sa dá zvažovať, ako si uctiť človeka, lebo v konečnom dôsledku my dávame dary nie preto, že by tí ľudia potrebovali. Hej. My dávame dary skôr z toho dôvodu, že si chceme uctiť toho druhého a to sa dá urobiť všelijak. Takže asi tak by som, áno? Ste si spomínali teraz tú kozmetiku, ja som na to aj zabudol. Vy ste spomínali, že vás si ukázali ste v obchode, kde sa dá načakovať šampón, Áno. ale neviem si ho predstaviť napríklad s takou zubnou pastou. Zubné pasty. Zubné pasty sa žiaľ aj dodnes predávajú buď, aj my si kupujeme takú jednu normálne proste v takej tube, to sme inak nevyriešili. Sú ľudia, ktorí si pasty vyrábajú, normálne vyrábajú, ono tiež podobne ako s tým mydlom, hej, že nie sú to zložité recepty a v niektorých obchodoch vám pastu normálne špachtlou dajú do takéhoto pohára, hej, normálne. Ako zmrzlinu. Hej. Ale také na Slovensku som ešte nevidel. Hej. Áno? Zubné kefky si kupujeme také, čo sú z bambusu. Aspoň že aby tá plastová rúčka proste nebola. Tie štetinky sú potom z nejakého, neviem už čoho, hej, ale to sa potom vždy odlomí, hej, a to sa musí dať do komunálu, tie štetinky a to drievko môžete odhodiť normálne do lesa. Hej. A ešte som si spomenul, žiletky. Skvelá vec. Normálne si kúpite proste kovovú násadu, hej, to máte už navždy, kupujete si len žiletky. Strašne lacné, ostré jak ďábel, hej. Výborne to holí, proste už nechcem tie jednorázové blbosti. Fakt, hej, oveľa lepšia vec. No. Ako britvu takto, hej, že to ďakujem, ale 19. storočie už ako, nie, to akože zase ja sa neholím, vidíte, hej, tuto, hej, ale občas človek potrebuje použiť, hej. Britva, no. Tak sú aj takí ľudia, hej, proste, ale to,
Niekedy to vyskúšam, že zájdem si akože do holičstva, to mám taký tajný sen, že poprosím, že britvou oholiť, hej? Že ako sa budem cítiť, ale to... No. Ešte sú otázky? Boli ste skvelí, ďakujem za pozornosť.